pracujete tvrdo a poctivo. Nechcete za to tak veľa, len slušnú mzdu. A aká je odpoveď? Neraz šikanovanie na pracoviskách, pod nátlakom podpísané delené úväzky a ešte aj teraz právna a sociálna neistota. Prečo som tu teda dnes s vami? Predovšetkým by som chcel ubezpečiť ústavných sudcov, že tento protest nie je nátlakom. Nikto neovplyvňuje ich rozhodovanie. Jediné, čo oprávnene žiadate, je čo najskoršie ukončenie právnej a sociálnej neistoty. Chcem veľmi veriť tomu, že ústavní sudcovia toto chápu. A rovnako chcem veľmi veriť tomu, že chápu aj to, že je v záujme celej spoločnosti, aby ich rozhodovanie netrvalo neúmerne dlho. V tejto súvislosti pripomínam postoj Rudolfa Tkáčika, ústavného sudcu, ktorý nehlasoval za pozastavenie účinnosti zákona o platoch sestier. Poukázal práve na právne neistoty, ktoré z pozastavenia vyplývajú. No nie len to. Vytkol svojim kolegom, že riadne nezdôvodnili, prečo sa tak veľmi ľahko stotožnili s názorom generálnej prokuratúry, ktorá ho zase prebrala od bývalého vedenia Slovenskej lekárskej komory. Ale ani to ešte nie je všetko. Ústavný sudca Tkáčik napísal, že plénum ústavného súdu vôbec nevysvetlilo, čím, ako a koho ústavné slobody by mohli byť účinnosťou zákona o platoch sestier ohrozené. Dodávam, že teraz sú ohrozené práve práva sestier a pôrodných asistentiek. A ešte do tretice si pomôžem slovami ústavného sudcu Rudolfa Tkáčika. Doslova napísal: rozhodnutie ústavného súdu nielenže iba veľmi hmlisto prispieva k posilneniu právnych istôt dotknutých subjektov, ale naopak je spôsobilé v danej situácii ďalšie prípady právnej neistoty vyvolať, čo nesvedčí o dôslednom rešpektovaní jedného z najdôležitejších ústavných princípov. Toto nie je kritika ústavného súdu, ale názor jedného z nich. A ja sa s ním v plnej miere stotožňujem.